Opatrenia nastanú aj v hromadnej doprave, ktoré priblížil generálny riaditeľ SAD Prešov Jozef Kičura. Od 17.3. spoločnosť MHA po spoločnosť SAD Prešov v spolupráci s mestom Bardejov sa rozhodli, že cestujúci, ktorí budú cestovať v MHDčke, budú nastupovať a vystupovať iba s prednými a zadnými dverami, plus povinnosť cestujúci nosiť rúška. Takisto bude celá MHD doprava v meste Bardejov zadarmo. Zároveň SAD Prešov žiada cestujúcich, aby využívali hromadnú dopravu MHD len na nevyhnutné cestovanie, a to na cestu do práce či k lekárovi. Toto krízové opatrenie prázdninového režimu prevádzky MHD platí do 29. marca.